Prázdniny sú v plnom prúde, neprepadám zatiaľ nude. Je tu opäť čas ten krásny, navštíviť ten palác vzácny. Rozhodnutie padlo dávno, prekročiť časové pásmo. Let však nebol vôbec dlhý, plánov sme my boli plní. Cieľom naším bolo mesto kráľovské, tam miesto kreslo. Londýn bol ten veľký cieľ, nie je to len mesto hmiel. Minulosť má veru dlhú, kroniku tiež má on plnú. Množstvo kráľov, kráľovien, mnohí išli do kolien. Tower je to miesto pravé, kde životy nie sú drahé. Kráľovná či králi veľký prišli o svoj život krehký. Dnes je tu však trezor mocný, doňho vstup vždy nie je možný. Stráži veľké hodnoty, korunovačné klenoty. Ďalším veľkým dielom doby Westminster a v ňom aj hroby. Množstvo ľudí v ňom tu leží, na čase už nezáleží. Panovníci, herci, vedci ležia spolu v tomto klepci. Ľudia od nich hroby majú, veľkú úctu stále majú. Je tu však aj niečo nové, sledujú to zraky mnohé, volajú to London Eye. Krásny výhľad, z neho maj. Z neho vidíš Londýn celý, trochu musíš byť aj smelý. Je to totiž vysoko, rozhliadni sa široko. Madame Tussauds tu má svoje, s realitou svádzaš boje. Je on živý, ona živá, či je to len socha živá? Stretávam tu slávnych ľudí, úsmev v tvári hneď sa budí. Z fondoviek tu sú tiež všetci, veľmi známi sú to herci. Veľa ďalších miest tu majú, turistom ich vidieť dajú. Trafalgar či Čínska štvrť, metre dlho ty nebuď. Chodíš stále, konca nemáš, obed dobrý ty si želáš. Jedla je tu všade dosť, všade si ty vzácny host. Na záver vám, milí, želám, nájdite vy v sebe elán. Vyberte sa do sveta, vyhradte si kus leta na tie cesty, ktoré vedú do miest, čo ich občas berú. By vám duša omladla, do lietadla nasadla. Šťastnú cestu želám vám, radosť veľkú z toho mám.